Tak čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska máme ľahké benče, vlastne ťažké benče. Máme tam 102 kg, single, potom nejaké back-off sety a na záver pumpa, prs a posing. To si nenecháte ujsť, pretože bude to riadny tréning, bude to hardcore, takže užívajte. Dobre, bolo to celkom ľahké, len musím sa s vami podeliť, čo sa mi stalo. Asi cez víkend som ležal v posteli, jak vždy vlastne. Mal som rest a pozeral som na Instagrame posty a vyskočila mi tam reklama na Temu, pretože ja nakupujem z Temu, mám sa viacero vecí jednoducho a akože nehovorím, je to v pohode. Len vyskočila mi reklama na kotúče. A zbadal som tam kotúče, ktoré mi boli veľmi povedomé. Som zistil, že to sú kotúče, ktoré máme tu vo fitku. Takže ja tu liftujem vlastne s kotúčmi z Temu. Povedzte mi váš názor na toto, že čo si o tom myslíte, že či je to v poriadku a či by ste vy s takýmito kotúčmi cvičili. Vždy máte spotera, nebuďte jak ja, pretože skoro som sa práve zabil. 3 alebo 2 týždne dozadu som robil vlastne tenisy single 102. Aj som to pauzol, len nebolo to také ťažké akože jak dneska. Čo chápem, že také dni bývajú. Teraz som budem mať back-off sety. 92,5, myslím, že trojku. Pack flies, cable pack flies, pretože tie mám ja radšej, pretože nie, že tam je iná stabilita, ale jednoducho, ja to neviem vysvetliť prečo, ale tie sa mi robia lepšie z nejakého dôvodu, než klasické s činkami. No a potom tam máme pack deck, na ktorom chcem ísť heavy, takže to si pozrite. Teraz pumpu bicepsu a tricepsu trošku, posledné supersety a potom posing konečne, už sa teším, lebo som napumpovaný strašne.
tu posing, zaujímavé, že aká je pumpa. Podľa mňa môže byť